Milí poslucháči, dnes som si pozval na rozhovor moju dlhoročnú hereckú kolegyňu, s ktorou som sa ocital na javisku z Volenského divadla v mnohých divadelných inscenáciách. Ale hlavnou témou nášho rozhovoru bude jej najnovšia divadelná rola v Modrom salóne v Slovenskom národnom divadle v Bratislave, postava Milady Horákovej v inscenácii Milada, odsudenej političky vo vykonštruovanom politickom procese v 50. rokoch minulého storočia. A keďže táto inscenácia mala po svojej premiére veľký ohlas a takisto aj herecké stvárnenie Milady Horákovej malo vynikajúce kritiky, som rád, že môjim dnešným hosťom bude práve predstaviteľka Milady Horákovej v tomto predstavení, Vladena Škorvagová. Herečka Vladena Škorvágová je môjim dnešným hosťom, ako som už avizoval teda v úvode tohto rozhovoru. Vladena, ahoj. Ahoj Radko, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem takisto, že si prijala moje pozvanie a hlavne, že sa môžeme po dlhom čase tak normálne slobodne rozprávať, slobodne urobiť aj tento rozhovor. A samozrejme som veľmi rád, že tá téma, ktorá nás čaká, je veľmi zaujímavá, pretože predstavenie Milada v Slovenskom národnom divadle v Modrom salóne, ktoré Vladena naštudovala, malo veľký ohlas, takže o to radšej som, že teraz môžeme si o ňom povedať aj čo si bližšie. Ale Vladena, skôr ako teda ti dám ešte slovo a budeme sa rozprávať o Milade. Rákovej. Možno by som ťa mohol na začiatku trošku predstaviť pre tých, čo ťa až tak nepoznajú. Tak poviem o tebe oprávam, ak by som teda povedal niečo zle, alebo e, niečo zamlčal, čo chceš, aby sa povedalo. E, vyštudovala si v Bratislave. Áno. Môžeme aj teda povedať, u koho si študovala, kto boli tvoji pedagogickí. Áno, vedúcim ročníku bol pán Ivan Letko. Pán Ivan Letko. No, žiješ vo zvolene stále, po škole si sa vrátila do zvolena, do zvolenského divadla. Áno, bolo mi to tak prirodzené, ja som Lokál Patriot. Uhum. A o tom, že si Lokál Patriot aj veľmi obľúbený, svedčí aj nejedno ocenenie ankety Motil o najpopulárnejšiu herečku sezóny. Máš to spočítané, koľko toho bolo? No, Myslím si, že asi sedem. sedem týchto ocenení. Tak pekné také šťastné číslo, šťastná sedmička. A keď teda ešte rozprávame o tebe a o tvojom hereckom povolaní, tak ja ťa musím predstaviť ako herečku, by som ťa tak definoval, takých tých tragických až tragikomických ženských postáv, pretože spomeniem z tých ťažkých charakterov, ktoré si stvárnil, alebo ťažších hereckých charakterov, napríklad Edith Piaf, Mede a Roxana z predstavenia Sirano z Beržera a mnohé ďalšie. Myslíš si, že prečo ťa teda režiséri obsadzujú hlavne do takýchto možno rozorvaných ženských postáv? Ja naozaj neviem, prečo ma do nich obsadzujú ale popravde ja sa veľmi dobre cítim aj v tej druhej, v tej opačnej polohe, v tej, v tej komediálnej. No a to som akurát chcel doplniť potom, že, že predsa ale toto, toto groby som povedal, že skôr tých, tých dramatických postáv máš asi viac a radi ťa do nej režiséri obsadzujú, ale samozrejme máš aj tie tragikomickejšie, alebo teda komediálne postavy, ako napríklad spomeniem Čaju pána senátora, taká slovenská klasika, pani Slívková, potom Šepkárka. V divadelnej komédii, áno. áno. Petronella Jansonová. Áno, a mnohé, mnohé ďalšie, tak k čomu inklinuješ viac? K tej tragédii? Alebo radšej predsa len, keď je tam aj trošku toho, toho smiechu, toho úsmevu? E, neviem celkom dobre odpovedať na tvoju otázku. V každom prípade je to tak, že keď skúšam niečo, čo je ťažké a povedzme nejaký tragický osud v tej chvíli, mám pocit, že, že to je príliš a radšej by som robila nejakú komédiu. A z tých postav, ktoré si doteraz hrala, z tých, dajme tomu poďme na tie tragické, taká najobľúbenejšia, kde si si najviac užila a možno sa aj najviac priblížila k tej, k tej hrdinke, to bola ktorá? Ono to bude znieť ako klišé, ale asi naozaj každý má vždy najbližšie k tomu, čom je momentálne najviac ponorený. Takže pre mňa určite v tejto chvíli Milada. Aj keď je samozrejme ešte rozdiel medzi tým robiť dramatickú postavu vo vážnej hre a je ešte väčšia nadstavba, povedzme to takto, robiť reálnu historickú postavu. Mm -hmm, predsa len, áno, to, k tomu sa možno aj dostaneme ďalej, keďže tá Milada je pomerne dosť známa a tých rokov neuplynulo toľko od jej úmrtia, ako sú tie ďalšie postavy, ktoré si stvárnila. Dobre, tak poďme teda, poďme teda k tej Milade. Kde alebo u koho skrzla myšlienka, že sa vôbec takáto inscenácia na Slovensku urobí? Povedzme si úprimne, že my na Slovensku málo kedy inklinujeme k takýmto typom predstaveniam a ešte k takýmto teda stvárneniam takýchto obetí komunistického režimu, pretože aby sme vysvetlili aj pre poslucháčov, Milada Horáková bola obeť vykonštruovaného politického procesu v 50. rokoch. Takže kde to vzniklo táto myšlienka? Ono to celé začalo a bolo to také povedzme, že bankové. Ja som sa pri príležitosti toho, že režisér Matúš Bachinec, skúšal vo Zvolenskom divadle inscenáciu Pásca na myši. Tam sme sa spoznali a on potom ma oslovil, či by som bola ochotná, či by som chcela s ním niečo, čokoľvek naskúšať. A dal mi voľnú ruku v tom, že si môžem vybrať tému. A mne ako prvé skresla Milada Horáková, čo teda pravdepodobne má genezu v nejakom našom rodinnom osude, keďže môj otec bol režimom perzekuovaný a nie len môj otec, ale dokonca starý otec. Ja ti do toho skočím a uh -huh. možno aby sme to teda trošku aj upresnili a možno našli takú zvláštnu naozaj paralelu. E, jedným z tých odsudených na trest smrti bol aj pán Záviš Kalandra a v podstate ty si zaslobodná Kalandrová, to je tvoje e, priezvisko, ktoré si mala predtým, ako si sa teda vydala. E, máte nejaký súvis s týmito Kalandrovcami alebo s tou rodinou, ktorá bola odsudená takisto na trest smrti, smrti práve v tomto, v tomto procese s Miladou Horákovou? Nie, je to iba zhoda mien? Je to iba zhoda mien, ale e, samozrejme, že je to také, že to človeku napadne, že, že možno aj to priblížilo človeka k tomu bádaniu po tých historických faktoch, čo sa vtedy vlastne dialo. Uh -huh. A prečo ti teda napadla Milada Horáková? Predsa len slovenský divák, slovenské javiska takýmto politickým témam veľmi neinklinujú? Ono je to vlastne veľmi prozaické, možno až úsmevné. Raz sme... E, Ondro Daniš, náš kolega zo Zvolenského divadla, doniesol taký článok vytrhnutý kde si z časopisu o Milade Horákovej a bola tam jej fotografia. A Ondro tak povedal, hľadená, ty sa na tú Miladu podobáš, to by bola rola pre teba. To bol prvýkrát, keď som si uvedomila, že táto téma vlastne áno, že to je, to je zaujímavé. A to sa obnovilo potom, keď teda Matúš prišiel s tou ponukou na to, aby sme robili nejakú inscenáciu. No a keď teda Matúš povedal, že áno, váhal dlho alebo povedal hneď, že ideme do toho? Matúš mi v prvom momente povedal, že určite nie. A to na základe toho, že on videl v Prahe inscenáciu so Soňou Červenou, opernou spevačkou, známou to osobnosťou. Tá inscenácia sa volala Zítra se bude, a bola vlastne takou rekonštrukciou procesu alebo životu Milady Horákovej. A Matúš povedal, že tá inscenácia bola tak vynikajúca, že jednoducho sa to už lepšie spraviť nedá. Takže to vlastne odmietol. Na to mi o 15 minút telefonoval znova a povedal, že vieš čo, však ono, lepšie sa to urobiť nedá, ale možno sa to dá urobiť inak. Takže skúsme to. A nevznikala táto myšlienka, alebo teda nakoniec sa nerozhodol pre túto inscenáciu, aj preto, že sa blížilo výročie popravy Milady, Milady Horákovej v roku 2020, myslím, 70. výročie od popravy. Áno, bolo to 70 rokov, ale pravda je taká, že vlastne od tohoto prvotného nápadu robiť túto inscenáciu až po realizáciu prešli v podstate dva roky. Uhum, uhum. Takže už vlastne skôr ste o tom rozprávali. Áno, no, rozprávali sme o tom skôr. No ale samozrejme tá zhoda náhod potom dala to, že premiéra sa mala uskutočniť na jar v roku 2020, k tej sa samozrejme ešte dostaneme. Ale zaujíma ma jedna vec. Keď, teda si, keď si sama povedala, že by si teda chcela hrať Miladu Horákovú, keď povedal režisér áno, tak bola to skôr pre teba výzva, ktorá ťa naštartovala pozitívne? Alebo tam bol aj taký rešpekt, zaváhanie? Aké to boli pocity? No presne. Bolo to, bol to ten pocit, že Pani Bože, čo som to ja povedala, čo som si to ja vybrala, že to je drzosť. A asi mi, až oveľa neskôr došlo do čoho som sama seba aj celý tým namočila. Uh -huh. Pretože ja si myslím, že oveľa ťažšie ešte, keď to tak zoberme znázorňovať postavu, ktorá je v pamäti aj vo vedomí ľudí tak blízko, že v podstate je to ako keby súčasná postava z tohto storočia, nie je to tak dávno. Takže preto sa, preto sa to pýtam. No a zaujímavé ešte je, keď sme sa rozprávali pred týmto rozhovorom, že vy ste sa rozhodovali, že by celá táto postava bola v češtine. To bol koho nápad? No áno, to vzniklo tak, že my sme sa totižto s Matúšom pracovne veľmi dobre nepoznali, on v podstate nevedel ani do čoho ide. A bol to taký veľký risk. Takže keď sme skúšali prvýkrát otvoriť túto tému Milady Horákovej, tak sme načítavali listy, ktoré písala z väzenia a tie sme načítavali akoby skúsmo v origináli A matošovi sa zdalo, že tá moja čeština je teda priechodná a že by to takto možno aj mohlo byť. A trvalo to vlastne dosť dlho, kým sme došli k presvedčeniu, že... Pre diváka predsa len bude jednoduchšie a strávitelnejšie e, interpretovať to v slovenčine, pretože tie listy sú predsa len písané, neviem, že v češtine, ale v takej, povedzme, staročeštine a môžu byť možno menej zrozumiteľné, alebo by to mohlo možno pôsobiť trochu únavne. A vydýchla si si teda, keď to bolo po slovensky, teda, že to bude nakoniec, alebo... Mne to bolo spočiatku ľúto. Uh -huh. Mne to naozaj bolo ľúto, pretože... Ja si myslím, že slovenčina je síce krásny jazyk, ale niektoré slova je veľmi ťažko preložiť. Napríklad? Vieš, porovnať? Uh, no v tejto chvíli rýchlo mi možno ani nepríde. Možno ti príde neskôr, dobre. ale tak teda, aby, aby sme mali aj takú ukážku, že, že teda ten rozdiel, aký je v slovenčine a v češtine. Váš? Uh, spomeniem si, ak ako náhle mi to príde na rozum, tak začnem z ničoho nič citovať, dobre? Dobre, dobre, dobre. Áno, a... už môžem. Tak poď. Uh, nesmutnete a netesknete. Netesknete moc. Ťažko to preložíš. Že... Ako, ako... Stýska sa vám, akože je vám, je vám, je vám ťaž... za niekým ľúto. ľúto čiže nech vám nie je, netesknete by v preklade bolo, nech vám za mnou nie je ľúto. No, nie je to už ono. Preto mne bolo ľúto tej češtiny z počiatku. Lenže potom, keď som pochopila, že koncept tej inscenácie vlastne bude zťaby monodráma, že jediné slova, ktoré kto povie, som ja, uh -huh. tak som za to bola vďačná, že sme tú češtinu vzdali, pretože to by mi spôsobovalo ešte väčší stres a že aj ten, ktorý mám teraz, nie je malý. Uh -huh. Musíme vysvetliť teda poslucháčom, že vlastne celá tá inscenácia pozostáva z listov, desať, z desiatich listov. Ktoré... Je vybraných sedem. Je vybraných sedem z desiatich listov, ktoré napísala Milada Horáková. A vlastne ty ako predstaviteľka Milady Horákovej ich interpretuješ, dá sa povedať ako keby v monodráme, pretože máš tam síce hereckých kolegov, ktorí s tebou hrajú e, iné postavy, ale oni nepovedia počas predstavenia ani slovko. Čiže dá sa povedať, že je to tvoja monodráma. E, keď si sa dozvedela, že teda nebudeš mať oporu v tých hereckých kolegoch, čo sa textu týka aké je to pre herečku? Je to ťažšie, alebo je to naopak ľahšie, že môžeš vládnuť sama sebou na javisku, že ťa nikto nejak neobmedzuje, alebo naopak by bolo lepšie, keby ti niekto pomohol s tým textom, ako keby si si odýchla niekedy, keby aj hovorili o nie nejaký iný text. Do, do, pre mňa to je velikánsky stres a naozaj si myslím, že a celý čas som si to myslela, že bolo by to oveľa jednoduchšie, keby aspoň dáke slovko sem tam niekto povedal. Na druhej strane ten rozsah tej postavy je taký, že si hovorím, že ak to pokazím, tak, tak to pokazím len ja sama. A že nebudeme ľúto, že som to pokazila nejakému kolegovi. Ale ja som zase to predstavenie videla a musím povedať, že zase všetci tam dotvárajú tú kulisu toho predstavenia. Možno keby si tam bola akože sama v tej monodráme klasickej, tak neviem, či by to malo taký efekt ako, ako zmena práve tých rôznych nálad, tých pocitov, tých dobových súvislostí. Ehm, Prepač, ke... absolútne s tebou len chcem doplniť, že absolútne s tebou súhlasím. A hoci teoreticky to môžeme nazvať monodrámou, čo sa týka toho, že len ja rozprávam, tak moji kolegovia, to je obrovsky nezastupiteľné miesto, pretože celý ten príbeh dotvárajú, sú veľmi dôležitý. A bez nich by tá inscenácia jednoducho nebola. A ja ešte musím povedať, že som videl to predstavenie a e, ako herec viem veľmi dobre, že keď e, dostane niekto menšiu postavu, alebo naopak beslov postavu, tak my máme herci niekedy e, častokrát taký pocit nejak to ako, že no však to nejako spravíme, veď tam nič není. Ale tu som naozaj videl tú sústredenosť celej inscenácii a všetkých aktérov, ktorí ste tam, že napriek tomu, že nepovedali ani slovo, s tebou hrali, s tebou hrali dokopy a spolu ste vytvárali ten inscenačný pocit a to celé, čo z toho išlo. No a Vladina, ešte poďme teda k tomu, že keď si sa pripravovala na túto postavu, predsa je to len súhrn veľa informácií, z čoho si čerpala, alebo kde si teda čerpala tieto informácie, aká bola tá tvoja príprava? Tak aj keď malo by to vždy tak byť, že sa človek poctivo pripravil, robí všetky rešerše a všetky dostupné informácie vlastne na zhromaždí, tak teraz to bolo mimoriadne poctivé a skutočne sme dva roky pátrali po všetkých možných zdrojoch, či už teda knižných, alebo internet mocná, mocná to vec, kde sa dopatraš mnoho informácií. Chvala Bohu za Českú televíziu, ktorá vlastne spracovala aj proces záznamy dobové z toho procesu s Miladou Horákovou, z toho všetkého sme čerpali. Na naše obrovské šťastie pri príležitosti teda výročia tej popravy vyšla Anižová kniha, pôjdu s hlavou styčenou a tá je zaujímavá tým, že sú tam spomienky priamo Bohuslava Horáka, teda manžela Milady Horákovej a ich céry Janikánskej. Čiže sú to vlastne spomienky z prvej ruky. Mm -hmm. Ty si mi ešte spomínala pred začiatkom tohto rozhovoru, že, alebo teda aj ste o tom rozprávali verejne v rozhovoroch, že ste dostali povolenie vlastne nie od céry na tieto listy? Alebo sa milím? Áno, ona na inscenovanie nám dala, teda tých listov. Áno, áno. Ona nám dala práva gratis na inscenovanie tej inscenácie a dokonca aj niektoré... Napríklad sme používali na plagáte aj používame obraz Milady Horákovi, ktorý namaľoval jej manžel Bohuslav. Uh -huh. A čo ti prvé teda napadlo, keď si si prečítala tie listy? mali ste nejakú takú jednotiacu linku pri kreovaní tej postavy aj s režisérom Bachincom, že ste si povedali, takto pôjdeme, alebo, alebo to vznikalo tak priebežne? No ako prvé, keď som videla ten rozsah, tak mi napadlo, že to nedám. Že to jednoducho nie je možné sa naučiť, že, že to je taký objem textu. Potom som samozrejme mala vážnu obavu z toho, či... Lebo v tých listoch vlastne pochopiteľne nie je žiadny dej. Sú to listy jednotlivým členom rodiny, kde sa im prihovára, kde ich prosí, aby zariadili také a také veci do budúcnosti, aby sa starali ten o toho, tá, tá o toho. A zdalo sa mi, že, že je v tom málo príbehu a mala som obavu z toho, že, že to nebude mať dostatočný ťah, že to nebude mať príbeh. Ale tým, a teraz nechcem dávať žiadne spoilery, ale tým, aký koncept režisér Matúš Bachinec vymyslel, tak som sa upokojila a zistila som, že snáď by to naozaj mohlo fungovať. Uh -huh. A bolo v tých listoch niečo napríklad, čo ťa držalo tak celým tým skúšaním, že vnútorne si si dala nejaký taký leitmotív z tých listov a z toho všetkého, čo si sa dozvedela a tiahlo sa to vlastne celou inscenáciou v tebe ako v herečke. Nemala som konkrétnu, treba z nejakú vetu, repliku alebo nejakú konkrétnu myšlienku z tých miladinných textov. Skôr som, tým, že sme sa dlho rýpali vo všetkých tých okolnostiach v tej dobe, v tých, v tých rokoch, čo všetko, aké zverstva sa diali, tak skôr sme mali, a myslím si, že viacerí, ten, ten, ten základný pocit toho hnusu uh -huh. z tej doby a tú potrebu o tom hovoriť, aby sa na to nezabudlo. A nielen s takou nejakou divnou pietou, že viete, to sa vtedy tak stalo, ale aj s, tak, s takou potrebou toho, že ono ani v dnešnom čase sme sa toho pravdepodobne veľmi nezbavili. A čo ťa začalo na nej tak akože zaujímať, alebo takto by som sa spýtal, že čo ťa na nej zaujalo, keď si sa začala o ňu tak bližšie zaujímať? Predsa len vedeli sme všetci a ja aj ty, keď si nevedela, že do tohto projektu povieš, kto je Miláda Horáková, ale ako si sa dostávala cez tie informácie? Našla si si napríklad niečo spoločné so sebou, ako s Vladenou Škorvagovou? Nie, ja som, ak to je taká štandardná otázka, uh -huh. čo, čo, čo má herec spoločné s postavou, ktorú hrá. Tak zase vieš, lebo niekedy, niekedy človek nájde, nájde tam nejaké spoje. Preto som ano, sa pýtal aj na nejakú je... vetu, myšlienku, čo teba osobne, vieš, zaujíma, nie je nejaké ja, ja hľadiska historiografického, ale takého osobného. Rozumiem, a je to vlastne absolútne legitimná otázka. Ale ja, ja mám takú úctu voči pani doktorke Horákovej, že... Tam sa naozaj človek ne, neopovažuje nejakým spôsobom porovnávať, no čo, čo ale je e, prirodzené a čo máme spoločné. Je to, že ja som tiež niečia dcéra a niečia matka. Mhm. A e, teda závisí na tom, ako, ako sa ako matka, a nielen ako politička, ona chovala. A to bolo to, čo mňa zaujímalo. Na tom, tie rodinné vzťahy. Pretože tá tragédia samozrejme pre ňu osobne bola finálna, ale tá rodina musela s tým žiť ďalej. A ten osud nebol jednoduchý. My sme sa o tom už, priznám sa, trošku rozprávali pred týmto rozhovorom. A vyšlo nám z toho jedno, že pravdepodobne Milada Horáková mala byť na odstrašenie potenciálneho nejakého človeka, ktorý by sa pokúšal ten komunistický režim naštrbiť, že v podstate asi nemala inú možnosť ako to, že teda skončí na popravisku. Myslíš, že by, že by aj ona nejak konala inak, keby, keby sa mohla rozhodnúť, keby, keby tí komunisti nepovedali, že teda skončí na popravisku. No takto. Milada Horáková bola, zažila oba totalitné režimy. Uh -huh. Za nacistov bola vlastne už vtedy odsúdená na trest smrti, ktorý potom teda bol zmiernený na 8 rokov ale znamenalo to v tom čase zatknutie nielen jej, ale aj jej manžela. To znamená, že malá cera zostala sama. Keď sa vrátila z nacistického väzenia, kde teda stále hovorila, že to, za to, že, že to je príliš veľká daň a že čo bude s tým dieťaťom, tak sa zaprisahávala, že sa už nebude do ničoho tak povedem, montovať. Do politiky, áno. Áno, alebo vôbec do toho odboja a takej uh -huh. angažovanosti. Načeš v deň, kedy sa z nacistického väzenia vrátila domov, tak ešte v ten istý deň začala organizovať repatriácie väznených ľudí. Uh -huh. A možno ešte treba spomenúť, aby sme nezabudli trošku z histórie, že bola v Terezíne, myslím, tam robila... Ona bola najprv na Pankrácii, na Pankrácii potom Pankrácii, bola v Terezíne. Terezíne? Áno, tam, tam sa dostala vlastne do tých nemocničných akoby priestorov, pretože tam niekto múdry povedal, to je predsa doktorka, tak už upneme tam. A ona Takže bola Prav. doktorka práv. Doktorka práv, pracovala v čiernom plášti s bielými puntikmi. Ale bolo to veľkou výhodou, pretože tam sa ľahšie dostala k nejakým liekom, prípadne k nejakým chlebom, proste nejakému jedlu, ktoré samozrejme s jej povahou podsuvala všetkým tým, ktorí boli potrební. A vlastne to oslobodenie ju zastihlo v Ajchachu. Uh -huh. A ty si im ešte vravela, keď sme sa o nej rozprávali, takisto, že ona mala možnosť napríklad emigrovať, Áno, z tohto, z tohto Československá povodňa neurobila, tak zostala tu. Mala možnosť a dokonca blízki priatelia, ktorí tak urobili, ju k tomu niekoľkokrát vyzývali a presviečali ju, ale ona stále tvrdila, že nie, že, že predsa tu je potrebná a že v jej postavení je povinná bojovať za tie ideály, ktoré si ona v sebe niesla. Samozrejme, boli to bola k tomu vedená od svojho otca a to boli ideály Masaryka Beneša, ktoré celý život vyznávala. Myslíš si, že keby ona ale vedela napríklad, čo sa na ňu chystá, že to skončí tak tragicky, že by sa rozhodla inak? Podľa teba? No, ona jedného času povedala, to bolo vlastne v čase, keď už vedela, že štátna bezpečnosť sa o ňu zaujíma, tak mala povedať vetu toho typu, že má pocit, že ten trest smrti, ktorý jej teda pôvodne udelili nacisti, jej nebol odpustený, ale len preložený. Uh -huh. Takže ja si myslím, že ona kde si cítila, že je stále v tom ohrození a napriek tomu, napriek tomu do toho šla. Uh -huh. A poďme teda teraz trošičku aj k tej samotnej inscenácii. Kedy ste ju vlastne začali skúšať a kedy mala byť premiéra v tom roku 2020? Tuším, že na jar, ale potom prišla pandémia, tak sa to stoplo a preložilo sa to na jeseň, kedy som teda ja bol už na tej, na tej premiére. Áno, bolo to tak a tam sa stala taká vec, že ešte aj tá premiéra vlastne sa uskutočnila, mám pocit, že o 4 alebo koľko dní skôr, uh -huh, uh -huh. pretože to bolo tak, že buď to bude teraz, alebo to nebude, pretože hrozil uh -huh. a aj nakoniec aj bol tvrdý lockdown. Áno, potom prišla tá druhá vlna, čiže Áno. vy ste to ešte nejak stihli odpremierovať. No pretoji. stihli, ale teda ako neprajem to nikomu pretože ten skúšobný proces bol mimoriadne krátky aj bez tohto a tam jednoducho prišlo rozhodnutie z večera do rána, tak buď to zajtra zahráme alebo nie. Takže ja som si v tom čase nebola ani istá, či ten text viem. Uh -huh. A ako si to teda celé potom prežíval? A -a -a ako si to vôbec dala? Lebo predsa len máš tam naozaj toľko textu, si tam sama. Ako sa to dá zvládnuť? Ja neviem, ja, ja, popravde, ja si na tú premiéru spomínam v takej ako hmle, v takom opare, ale musím povedať, a musím to povedať, že mi veľmi výrazne pomáhala podpora samozrejme rodiny, ale aj blízkych priateľov, medzi ktorých Radko patríš aj ty, a ja bol si stále na telefóne a stále si ma upokojoval, že to nejakým spôsobom dám a nejakým spôsobom zvládnem. Aj keď neviem, či sám si tomu veril, ale dopadlo to dobre a tým, že ste mi držali palce a mala som túto podporu, tak nejakým spôsobom sme sa k tomu dopracovali, že to predsa len sme dali. Tak priznám sa, že ja som mal tiež také obavy, nebolo to také jednoduché, lebo som si predstavovala seba, keby som tam bol v tvojej koži, naozaj v cudzom meste, ešte ešte dokonca teda v tom národnom divadle, hoci je to v modrom salóne na takej menšej scéne, ale veľká téma, veľká herecká príležitosť. No, musím povedať, že aj ja som mal akože trošičku taký problém, že aby si to teda zvládla, ale držali sme tie palce. Našťastie to vyšlo, tie kritiky a následné ohlasy sú veľmi dobré, čo samozrejme môžeš byť rada. Mňa ešte zaujalo a aj mnohých, ktorým som ukazoval vlastne napríklad fotky z tohto predstavenia, že sa vám podarilo veľmi verne akože približiť aj vizuálne teba ako Miladu Horákovú to, kto napríklad scénu kostýmy a kto navrhol tento vizuál. Mm -hmm. Scénu podľa mňa veľmi krásnu naozaj robila Baška Šajgalíková, kostýmy Janko Husár a to podľa mňa, čo dodáva ten punt z tej dôveryhodnosti sú okuliare, ktoré sú replikou originálu okuliarov Milady Horákové, ktoré nám vyrobili chlapci v Prahe a darovali nám ich do tej inscenácie. Uhum. Naozaj, ak uvidíte aj fotky z tohto predstavenia, tak tá podoba je tam verná. <laughs> Možno na odľahčenie, e, ja neviem, ty si začala kvôli tejto postave behávať? Alebo, <laughs> ja to musím povedať, lebo, lebo zase pre mňa, ja si to berem ako inšpiráciu do svojho života, povedzme si úprimne, lockdown nám priniesol to, že sme mnohí herci, herečky, speváci pribrali. Ale bola tá motivácia, že začala behať a dokonca aj polmaratóna až tak si sa dopracovala, že aby si sa teda pripodobnila aj tak fyzicky tejto postave? Nie, nie, kvôli milade určite nie, ale, ale je pravda, že beh mi pomohol v, v, akom si, v, tom, v tom období, kedy sme sa vrtali vo všetkých tých časoch a, a všetkých tých svinstvách, tak mi to vyvetralo hlavu, lebo to bolo teda naozaj hnusné. A uh -huh. aký to bol pocit potom po premiére? Ja neviem. Ja naozaj, ja naozaj ti vravím, že ja som to mala ako v hmle. Uh -huh. ja, ja si z toho... Ja si oveľa viac pamätám. Už teraz druhýkrát, keď po lockdowne sme sa k tomu vrátili, uh -huh. tak už z toho už teda ako nejaké pocity mám, ale tam z tej prvej to teda naozaj bol, bola prevaha strachu a, a taký veľkej obrovskej trémy a zodpovednosti. Tak, čo je zase pochopiteľné. No dobré, a teraz, aké sú pocity tie teraz? Keďže teraz už nejaké máš. Áno, teraz mám pocit, že som v tom trošku ukotvenejšia, že že, že si to trošku takzvané sadlo, mm -hmm. ale je to ako s pôrodom. Naozaj pred každým predstavením obrovská tréma, obrovská zodpovednosť, lebo keď je to historická postava, tak uh, ty nikdy nevieš, či tam nepríde niekto, kto si na základe tvojho výkonu utvára nejaký názor na tú osobu. Takže tá zodpovednosť je obrovská. Potom, keď to predstavenie dohráme, dopadne dobre, je tá obrovská radosť, všetko je zabudnuté, všetky strachy, všetko je to fajn a na druhý večer nová. Áno. My sme sa ešte s kamarátom, s ktorým sme boli na tomto predstavení, potom rozprávali, že pravdepodobne, ale je dobré, keď človek sa vyberie na toto predstavenie, že si o tej Milade Horákovej niečo naštuduje, dostane sa trošku do tých historických súvislostí, aby teda potom to predstavenie pochopil, lebo, lebo bez toho naozaj počúvať tam hodinu 15 alebo hodinu 20 len nejaké listy je, je dosť potom ťažké na pochopenie tej inscenácie. Asi áno, ale mali sme takú spätnú väzbu, že mladí ľudia, ktorí prišli na inscenáciu, potom na základe tohto začali googliť informácie, ako to dopadlo s tým, s tou, čo sa vlastne konkrétne dialo. Aha, alebo je to, po, alebo to, považ to, to, to áno, je ten lepší, prípad, to, to je alebo ten lepší teda, prípad, alebo aj by som povedal, tá druhá strana mince, že buď si niečo naštudujem pred tým, alebo to predstavenie ťa tak inšpiruje, že začneš potom sa dozvedať viac. Hej, to... Ja to nám urobilo vlastne veľkú radosť. Uh -huh. Ešte by ma zaujímalo, ty si v jednom rozhovore povedala, že keď bol ten proces, tak samozrejme rôzne podniky, rôzne závody sa vyjadrovali na prísny trest pre týchto odsudených, odsúdiť tých zradcov na trest smrti, proste zmazať ich z povrchu zemského. Ale jedna vec ťa tam zaujala, to by som ho rád, keby si povedala, v súvislosti s tými deťmi. Ja to nebudem hovoriť za teba, lebo to som bol sám prekvapený, že ako silno rezonovala, alebo tá propaganda robila všetko preto, aby týchto ľudí naozaj úplne, úplne zničila. Áno, tam sa písali, písalo mnoho rezolúcií, rôzne podniky a ja neviem, kto všetko spisovali proste listy, kde žiadali, aby títo ľudia, lebo však Milada Horáková a ďalší ten sa v tom procese boli teda súdení. A to, o čom hovoríš, myslím si, že hovoríš o tom, ako písali deti z materskej školy. Áno. Ktoré napísali pánu prezidentu Gottwaldovi, že teda ho prosia, aby tí, tieto súdruž, táto súdružka a títo súdruhovia boli potrestaní trestom smrti, pretože zradili ich vlast. A oni, malé deti, na oplátku sa zlepšia v zbere chrústov. K tomu asi niečo dodať, Vidíš ty nejakú, nejakú paralelu so súčasnosťou, keď sa teda spätne na to pozrieš, na túto historickú postavu? Alebo keď to porovnáš so súčasným ja neviem, ja neviem, u nás, alebo v Európe, vo svete? Ja myslím, že práve preto. Práve preto je tá inscenácia potrebná dnes, pretože bohužiaľ, bohužiaľ sme tento neduh nevykinožili a vidíme to napríklad na, na tom, že z lietadla, z civilnej linky. Vyberieme ľudí, ktorých zatkneme a, a nevieme, aký bude ich ďalší osud. Vidíme, že sú istí politici, ktorí, ľudí, ktorí sú obvinení v korupčných kauzách, vyhlasujú za politických väzňov. To je absurdné. Počuli sme politika, ktorý sa sám prirovnal k Milade Horákovej. Je to možné? No, na Slovensku možno asi aj áno. Na Slovensku je len, možné. Na, nie a nielen na Slovensku samozrejme. Čo si teda myslíš o stupom času? Prečo, prečo to tá Milada Horáková nevzdala? Prečo bojovala až do konca? Prečo napríklad, ja neviem, sa nepodvolila? Neušla? Ja neviem, je to asi strašne ťažko pochopiteľné, lebo... Áno, keď zoberieme do úvahy, dobre, bola tak vychovávaná, mala tie ideály, bola o tom presvedčená, áno, ale druhá strana je. A sú e, isté hlasy, ktoré jej to vytýkajú, ktoré hovoria, no ale dobre, ale bola si aj matka. Lenže to jej presvedčenie o tom, že bojuje za správnu vec a že v končnom dôsledku bojuje o to, aby vybojovala demokraciu aj pre svoju dceru, to asi bolo tým hnacím motorom. Ale ja osobne si to neviem dosť dobre predstaviť. Mhm. A vieš si napríklad uh, už po tejto hereckej skúsenosti uh, predstaviť seba na jej mieste? Určite nie. Vôbec si to ja, ja neviem. Akože nikto z nás ch a chvála pánu Bohu za to, že nie sme v tejto hraničnej situácii a podľa mňa nikto z nás nevie povedať stopercentne, ako by sa zachoval. Uh -huh. Alebo možno sa ešte teda opýtam aj trošku inak, že myslíš si, že teda aj dnes by sa našli ľudia, ktorí by boli schopní takejto obety? Máme my možno šťastie u nás na Slovensku aj v Európe, že naozaj nie sme pod nejakým totalitným režimom, ale keby k niečomu takému prišlo, myslíš, že teraz, keď sa máme relatívne dobre a sme v demokracii, boli by sme schopní aj takýchto obetí, keby to prišlo? Ja myslím, že áno, tak ako vždy, v každá doba prinesie nejakého takého hrdinu a možno je to, možno ani nevieme a možno je to náš sused. Nevieme. Uh -huh, uh -huh. A čo si ty teda osobne pre seba odnáša z toho jej životného príbehu po tejto skúsenosti s ňou? Ja mám obľúbenú vetu možno, ktorú, ktorú vlastne napísala, myslím, že v liste svojej cére, aby pamätala na to, že človek není na svete sám, v tom je veľké štestí, ale také ohromná povinnosť. To si myslím, že je také, Také jej, také jej. Lebo ona bola ten typ človeka, ktorý skutočne uprednostňoval te, tie benefity pre tých druhých ľudí. Uh -huh. A keby sme to mali tak nejak možnosť zhrnúť do nejakých pár vied, aký je teda podľa teba jej odkaz pre súčasnosť? Ja viem, že je to taká možno kliše otázka, ale znova len čerpám z toho, že relatívne sa máme dobre. Nemusíme riešiť napríklad to, čo si spomínala, že budeš cestovať v lietadle, niekto ťa z neho vyťahne, čo je pár sto kilometrov od nás, konkrétne teda Bielorusko, aby sme tu nehovorili v hádankách, môžeme to povedať. Hej. Aký je teda odkaz takejto obete 50. rokov, ktoré už máme za sebou, ten režim komunistický, už 30 rokov žijeme v nejakej slobode. Aký je jej odkaz? Ja neviem, či odkaz, ale, ale myslím, že by že, že my sme mali jednak vytrvať v tom, čo považujeme podľa nášho svedomia za správne. To je jedna vec. A druhá vec, myslím, že dnes trošičku akoby otupievame a že sme menej pozorní voči, voči tým druhým. A ja si myslím, že možno netreba akoby tie veľké veci. Dnes nakoniec našťastie nie sme, nie sme v tej situácii, že by sme museli položiť život. Ale v každom prípade môžeme tými svojimi malými dobrami prispieť k tomu, aby bol ten svet lepší. Uhum. A teraz ešte to som ti nepovedal, ale skúsi to tak v hlave premyslieť. Ak by si nám teda mohla nejakú takú svoju obľúbenú časť, povedala si už tú myšlienku, ktorú máš rada, že by si nám mohlo, mohla zainterpretovať na záver nášho rozhovoru naozaj kúsok, alebo už nemáme takú predstavu. A skôr ako sa tak stane, tak moja, dá sa povedať, taká posledná otázka. Keby si sa dostala do situácie Milady Horákovej, čo by bolo? alebo aká téma by bola v tvojom poslednom dopise pred popravou? Rozmyšľa si niekedy na tým. Lebo v podstate tam je jeden ten posledný dopis, ktorý je taký všeobecne známy a preto, preto mi napadla táto otázka, že a ja som sa sám pre seba, pre seba pýtal, že čo by, čo by v tom v to v tom, v tom, v tom mohlo byť, keby si bola na jej mieste? Už im to len parafrázovať, ten posledný dopis, lebo my v inscenácii nemáme ale myslím, že nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že, že Milada vraví, oprite sa jeden o druhého a oprite sa o vieru v Boha a nebudete zúfali. Tak ako ani ja nie som zúfala. Tak myslím, že krajšie sme tento rozhovor ani uzavrieť nemohli. Uh, vlade teda prajem, aby táto inscenácia čo najdlhšie žila. Vám, milí poslucháči, prajem, aby ste mali šancu sa na ňu ísť pozrieť do Modrého salóna v Slovenskom národnom divadle v Bratislave a dúfam teda, že s ňou aj precestujete nejaký ten kus Slovenska alebo Česka. Uh, ďakujem ti za rozhovor. A ja veľmi pekne ďakujem. Prajem veľa úspechov, no a na záver len musím povedať, že môj dnešným hostom bola Vladina Škorbagová.